Reality Radar poskytuje aj cenové mapy. Hej, momentálne ich je tu, tuším, 11 a zobrazujú rôzne pohľady na ten slovenský realitný trh. Vždycky je to aktuálny snapshot dát, to znamená, že to, čo si nastavíte vo filtroch napravo, bude priamo odzrkadľovať aktuálny stav všetkých inzerátov, ktoré máme v databáze. Takže napríklad, ak si dáte euro za meter štvorcový pre garzónky, dáme vyfiltrovať, no a vidíme, že koľko je ako tá priemerná cena a mediánová cena a vidíme aj, aká vzorka bola, z akej vzorky sa to počítalo. To je dôležité, keď chcete mať nejaký štatistický údaj, aby ste mali informáciu o tom, aká vzorka to je. Vieme si napríklad zobraziť, že dvojizbáky na Slovensku, po čom idú, vieme si povedať, že dobre, chceme buď novostavby alebo kompletne zrekonštruované dvojizbáky. Dáme aplikovať parametre. Výborne. Viete si pozrieť objem, že najviac ich je ako v Bratislave. Vieme sa pozrieť, koľko to v tom kraji vychádza priemerne alebo v tom danom okrese. Tie šedé sú tam, kde nemáme žiadne dáta. No a viete si pozrieť teda podľa tej ceny, ako to vychádza nie za meter štvorcový, ale celková cena. Potom si viete pozrieť, že koľko súkromníkov s danou inzerciou sa nachádza v danej lokalite. Kto je najsilnejší konkurent vo vašej oblasti? Kto má najviac inzerátov? Toto sa viete tiež dozvedieť na tejto tepelnej mape, kde berieme do úvahy len tých, ktorí predávajú dvojizbové byty, ktoré sú novostavby alebo kompletne zrekonštruované. Viete si vyhľadať aj výnosové percento pre dvojizbové byty. Že niekde je to lepšie, niekde je to horšie a viete si to pozrieť aj na okresy, pričom tu by som rád upozornil, že pri tých okresoch je to tam to môže byť trochu divoké, lebo ľudia môžu mať divoké očakávania a keď je tam malá štatistická vzorka, tak my to štatisticky neočisťujeme a vlastne to už musíte vtedy si spraviť sami. A to napríklad tak, že keby som mal, že euro za meter štvorcový by ma zaujímal a videl by som, že tu aj 10 000 eur za meter štvorcový, tak by som si sem iba nastavil filter a povedal by som, že no dobre, tak viem, že ako nejaká zdravá hodnota je do 5 000 eur za meter štvorcový, tak by som si nastavil 5 000 eur za meter štvorcový, aby mi odrezalo preč tie inzeráty, ktoré majú nerealistické očakávania a v takom prípade si viem relatívne pekne urobiť nejaký ten pohľad na tú cenovú mapu. Vieme si pozrieť aj podiel bytov a domov. Áno, v takom prípade niektoré tie filtre majú prednastavené hodnoty. To znamená, že my sme mali síce, že byty, ale teraz to dalo aj byty, aj domy. A tu vidíte, že je to vlastne prudko červená mapa. A ja sa domnievam, že je to práve preto, lebo máme nastavené dvojizbové a dvojizbových domov, teda veru asi nie je tak veľa ako bytov. No. Potom si vieme pozrieť, aký je podiel prenájmu a predaju, alebo súkromníci versus realitky, že najviac realitiek. Tak ale toto je ako malá vzorka, že sú to len byty a dvojizbáky, takže keď to dám takto, väčšinou sú ozaj, tu to vidno, na snínej, tie realitky až tak nefrčia zrejme, ale väčšinou ako dominujú jasne realitné agentúry. No a potom si vieme pozrieť ešte stav a vidíte, že opäť ten náš filter na stav nehnuteľnosti sa vypol a nastavilo sa tam natvrdo, že tento neberieme do úvahy, aby sme vám mohli urobiť nejaký ten pohľad na zrekonštruované oproti pôvodnému stavu, aby ste mali zhruba prehľad, kde sa ako rekonštruujú tie byty. Všetky tieto informácie sú uvedené vždycky aj v prehľadnej tabuľke pod štatistickou mapou a to je asi všetko
k tejto mape Slovenska.